prečo je dôležitá sebaláska? Podľa mňa sebaláska je základ. Základ pre dospelú ženu. Pretože keď sme deti, do tých 21 rokov, mladí ľudia, tak prijímame väčšinu lásky zo svojho prostredia, z okolia, od našich rodiny pôvodnej, v prvom rade od rodičov, od vesmíru. Ale keď už máme tých 21, stávame sa dospelými a zrelými ľuďmi a potrebujeme si vybudovať v prvom rade vzťah k sebe, aby sme mohli plnohodnotne dávať tú lásku našu, ktorú v sebe máme iným, keď príde na to čas. Takže po 21. roku žena a muž takisto by sa mali venovať sami sebe, aby dokázali naplniť tú nádrž sebalásky sami, aby si dopriali to, čo si dopriať majú, aby si sa spoznali, aby si uvedomili, kam chcú v živote smerovať, čo je pre nich dôležité, čo nie je dôležité, aby držali tie opraty svojho života pevne v rukách, aby keď človek sedí na koni, aby koň nerobil to, čo chcel pod tým jazdcom, ale aby sme držali tie opraty v rukách pevne, aby nás ten koň nezhodil. A to je o sebaláske.